Deniska? Tommy, Ahoj. ty tu čo robíš? Pozvala ma grovka Kohári. Naozaj, aj mňa? Myslíš, že ponúka kaštiel? To by bola zákazka roka? Ale asi nie. Škoda. Vieš, koľko práce by dala príprava takejto nehnuteľnosti? A práve v tom je ten rozdiel. Dnes tento kaštiel neponúkam. Ale keby áno, presne vieme, kde by sme začali. Najskôr by sme spoznali jeho príbeh, to, čím je výnimočný, jeho charakter, atmosféru a všetko, čo z neho robí jedinečné miesto. Pretože úspešný predaj nezačína inzerátom, začína pochopením toho, čo robí každú nehnuteľnosť výnimočnú. Keď sa raz grovka rozhodne, Presne bude vedieť, na koho sa má obrátiť.